Príjemný dobrý deň, všetci sledujete dnešnú úžasnú akciu Naučme deti športovať, ktorá vznikla v hlavách úplného fanatika. Páli, týmto ťa srdečne pozdravujem. Dal dokopy obrovské množstvo športovcov z Banskej Bystrice a okolia. Máme tu chlapcov, hokejistov, futbalistov, sú tu ľudia z Dukly, sú tu ľudia z Ružomberka dokonca prišli, futbalisti, pozdravujem Jakubka. Je tu primátor mesta, sú tu veľké osobnosti, sú tu bežní ľudia, ale predovšetkým a hlavne tu obrovské množstvo malých detí, ktoré sa rozhodli, že šport je niečo podstatnejšie ako len taká počítačová hra. Práve sa tu táto dáma pokúsila trafiť ma, pretože som sa stavil, že keď ma aspoň dvakrát trafi, dostane 100 bodov. 100 bodov rozdeli na 50 na drobné a všetky pôjdu tak ako výťažok na občianske združenie, ktorého názov je Nožička. Združuje v podstate rodičov a deti, ktoré trpia detskou mozgovou obrnou a všetky peňažky, ktoré sa tu dnes vyzbierajú, pôjdu práve týmto deťom. Ďalšia skvelá a skvostná myšlienka. Toto je chalan, ktorý má takú kartičku a práve s touto kartičkou môže absolvovať 12 rôznych športových stanovísk, na ktorých sa nachádzajú vrcholoví športovci, reprezentanti Slovenska od biatlonu cez futbal, hokej. Zuzka, čo ti bude blúzka úzka? Ako dnešná akcia? Nie, vážne. Ako dnešná akcia? Super, sme spokojní. Počasie ešte drží, deti je plný dvor, myslím si, že sú šťastné. Super. Už viem, že sú krásne peniažky vyzbierané, no teším sa na tú výslednú sumu a teším sa na to, že budú dobre využité. To je neuveriteľné. Rátali ste, že koľko ľudí približne prišlo dnes? Zatiaľ nie, ale mali sme vytlačených 400 kartičiek a už sa bojím, že budeme musieť ísť dotlačiť. Čo je úžasné, toto sme chceli počuť. Takže sa vlastne už tešíme na budúci rok? Určite áno. Bystričania, veľká výzva, prekonať 400, 500, 600, 700, možno až je tu 1000 detí. Príďte, tešíme sa na vás. Jeden z tých, ktorého všetci chceli vidieť, Mišo Hanzuš, ale dovoľte, aby som predstavil, takto vyzerá reálne spredu. To je on. Taký chlap veľký, čo? Čo robíš na tejto akcii? Na tejto akcii som tu s manželkou a s deťmi, mali tu robí usporiadateľa, riaditeľ, môj kamarád. Iba som sa prišiel pozrieť. A názor na akciu? Veľmi dobrý. Táto škola žije, veľmi dobrá škola. Športovcom praje čo viac. Krásne počasie nám objednali Bystričania. Chvíľku nám hrozili dažďovými kvapkami, ale napriek tomu to ustúpilo. A teraz si užívame krásny deň a výbornú akciu. Mňa to tu baví. Hovor, že ťa to tu baví. Tak sme sa zastavili na jednom z najpodstatnejších miest a to je vstup. Entry sa tomu hovorí. A máme tu také, že tombolu. A mňa veľmi zaujíma, ako ľudia reagujú na vstup, na tombolu a na to, že sa tak zapisujú. Ide to? Samozrejme, že to ide. Tombola zatiaľ sa len rozbieha, ale pôjde aj tá pomaličky. A tu konkrétne pri našom stanovišti dostanú potom detičky, keď vyplnia, vlastne prejdú si všetkými štáciami, tak dostanú diplomík. Srdečne pozdravujem všetkých účastníkov tohto športového podujatia v Banskej Bystrici. Myslím si, že počasie v spojení s výnimočnými osobnostami nášho mesta naozaj dávajú predpoklad preto, aby sme sa stali Európskym mestom športu, na ktoré kandidujeme. Myslím si, že tá atmosféra je výborná. Chcem sa poďakovať všetkým. Tá myšlienka spojiť a zapojiť rodičov a deti do športu je, si myslím, skvelá a spojenie s charitou si myslím, že už nepotrebuje vôbec žiadny komentár. Verím, že všetci prežijeme pekný deň. Som strašne rád, že náš pán prezident ma oslovil, že poďme zasa sa trošku zabávať medzi deti. Máme takú špeciálnu založenú firmu SRO, nebudeme menovať. Tento človek skutočne žije tým, že sa snaží ľuďom vychádzať v ústrety a robiť im radosť. Neurobil tým, že ma pozval sem, že poď ideme to urobiť pre tie deti. A ja som nadšený tým, čo tu vidím, že naozaj nie sú všetci závislí len na tých sociálnych sieťach, že prišli aj k sieťam badmintonovým, tenisovým a neviem ešte akým. Pojďte sa, Udicu sme im rybári, to budú takí ako Hrom, keď budú väčší. Budú vedieť, že dá sa z Udice urobiť aj iná pomôcka. Martin Jakubko, reprezentant vo futbale, bývalý. To je taký pekný chalan ako ja, má takú istú krásnu hlavu ako ja, stojí tam za mnou. Teraz práve je pri krásnom nádhernom dieťati na vozíku. A to je napríklad jeden z tých ľudí, jedna osobnosť, ktorú tu dnes môžete stretnúť. Najradšej mám ale skokanky do diaľky, medzi nimi napríklad sestry Veľďákové. Dana ako skokanka sa si odskočila do Japonska, práve na pretekoch, ráno dnes pretekala, ale Janka je tu a Jankina obľúbená pesnička je, čo myslíte, aká? I believe I can fly. A ona letí a letí a letí. A kým my si musíme dávať také tie energetické nápoje, aby sme mali krídla,
tak ona si letí a potom zrazu dopadne, rodca zdvihne červený praporek a říká, ne, byl to přešlap. Koľko máš vlastne osobák? 672. 672 metrov. Áno. Keď to zrátaš 10 až 100, prosím ťa, ty si tak akože odskočila na dnešnú akciu. Čo si myslíš o podobnom podujatí pre deti? Je to úplne perfektné. Ja som rada, že je tu tak veľa detí a verím, že máme tu budúcich olympionikov. OK, a zatiaľ koľko detí u teba bolo? Si to zrátala? Fú, nie, lebo ich je tu strašne veľa a všetky sa veľmi snažia aj cez tie prekážky a potom čo najďalej do piesku. Takže sú úplne úžasné deti. Ďakujeme, drž sa. Čau. Keby tu boli ochrancovia práv detí alebo bitých mužov, možno by sa zamysleli, prečo ten chlapec bije toho pána, ale nebojte sa, je to všetko pod kontrolou, je to oficiálne. Toto sú základy normálne športu. Box, kickbox a iné ochranné a obranné športy. Takto nejak to vyzerá. A možno by sme sa mohli aj opýtať mladého muža, prečo práve tento šport. Takže na chvíľočku dáme, že pauza. Aha, a teraz sa opýtam teba, prečo si vybral tento šport? Neviem. A páči sa ti, keď môžeš byť tohto chlapca? Tak ako, je to na srandu, takže. Aha, dobre, a v súkromí sa ale nebiješ? Nie. Dobre, viac sa akože brániš. Ja som mierumilovný. Ježiš, pacifista, že mierumilovný. Páne, že ty si aký veselý, a ty si Bystričan? Áno. Úžasné. A aj napovieš, ako sa voláš? Juraj. Juraj, koľko máš rokov? 11. Tak to už si veľmi uvedomili na 11-ročného. Dobre, a čo si teda myslíš o počítačových hrách versus šport naživo? No tak, ja som veľký fanúšik počítačových hier. Ale za to mám šport ako rád, hrávam florbal a niekedy si aj fotbal zahrám. Úžasné. A je to v poho. Úžasné, ďakujem ti za rozhovor. Není za čo. Pozor, prišiel ti druhý. Videli ste to obrovské množstvo detí, ktoré sa v tomto momente absolútne že vrhli na dar z nebies, pretože aj toto je súčasť dnešnej akcie. Lietadielko preletí, spustí deťom cukríčky, ako takú odmenu za to, že celý deň športujú. No nádherné, toto nevymyslíš, toto je Banská Bystrica. Keď odšportujete pol dňa, niekoľko hodín, tak takto to približne vyzerá. No nie je to krásne. No čo povieš ako táta na dnešnú akciu? Dobrá akcia. Čau. Boli sme tu aj pred rokom. Čau. Takže si to užívaš? Užívame si to. Uvidíme, či vydrží počasie. Budeme si všetci držať palce. Pekný deň. Nedajte sa rušiť. Nazdar. Perfektné, pozri sa do kamery. Tu máš kameru, aha. Hej, ho, kde si bol? Kde bol malý? Zatiaľ iba na hokeji. Na hokeji? A pôjdeš aj niečo iné robiť? Všetko. Musí dať Pôjdeš aj behať? Všetkých 14 musí dať. Bude babi naháňať, čo? Že musí dať všetkých 14. OK, tak sme pokecali, tak fajn. A inak pohoda, nie? No čo budeme robiť, hokej sme už dohrali. Tento chlap, no typoval by som mu 50, keby som nevedel, že už dávno má o pár ročkov viacej. 52, Vládko Výboščok, nazývaný tiež slovenský Usain Bolt. Vlado, teba ako starého skúseného harcovníka sa opýtam takto. Čo si myslíš o dnešnom podujatí Naučme deti športovať, naučme deti pohybu a športu? Tak ja si myslím práve, že toto je taká vynikajúca akcia, že aj počasie je pekné a ozaj tie detičky, ktoré sú aj niektoré aj postihnuté, takže by sa im malo ukázať, ako treba športovať a nebáť sa ísť vonku, keď je takéto krásne počasie a nie len byť doma, ale aj trošku si zašportovať. Ja už mám za 3/4 roka 70 rokov a športujem stále. Chápete teraz to šokovanie, že už má 70 rokov vo chvíľočku? Ja viem, o čom hovorím. Teraz ešte prezrať iba tak na margo toho, že mnohí nevedia. Tvoje osobné rekordy, za koľko teraz dávaš napríklad 60 a 100? No tak ja držím 2 svetové rekordy na 60 metrov a na 100 metrov a to preto ma volajú aj slovenský Bolt, nakoľko mám 2 svetové rekordy. Bolt má na 100 metrov a 200 metrov a ja mám na 60 a 100 metrov. A ten čas na 60 je 6,81 a na 100 12,37. Nech sa páči, hľadám 18-ročného chalana, ktorý prekoná tento časový limit. Dnešný deň je špecifický nielen v tom, že v Banskej Bystrici sa koná toto nádherné, úžasné športové podujatie pre deti, ale že napríklad v tento deň, ale v roku 1929, možno sa narodil jeden veľmi známy herec, volá sa Lex Barker. Ak vám to nič nehovorí, tak vám pripomeniem. On hral brata Vinetua, čiže on hral Old Shatterhanda. A predstavte si, že má svojho koňa a ten koň mohol vyzerať v dnešnej dobe možno práve takto. Pekne si ho akože dal si na neho to sedlo, sadol, povedal činka, kají, pokaj mu Vinetu. A odsválal kdesi preč do prérii. Moderný šport,
moderný Vinetu, moderný Olšetrhen, to všetko ste tu dneska mohli stretnúť, takže akcia, ktorá naozaj nemá chybu. Predstavte si, že v Amerike existujú tzv. Komiksoví superhrdinovia. V súvislosti s týmto vrcholovým športovcom, ktorý je stelesnením Supermana a Spidermana v jednom a samozrejme z Banskej Bystrice, mi napadá, aký typ športu vymyslíme pre tohto superhrdinu. Chuck Norris sa možno už teraz bojí, že príde o svoje ťažko zarobené milióny, pretože toto je nový typ športu a toto je slovenská športová hviezda. Čaute, pozdravujem vás z Banskej Bystrice. Táto akcia bola skvelá a som rada, že tu bolo toľko detí, pretože keď vidia ich vzory, tak myslím si, že sem s radosťou prídu a ich úsmev a tú radosť, aj my máme radosť z toho. Takže bolo to tu skvelé. Perfektne! Gól! Sme majstri svetla! Sme majstri svetla! Pali, kdeže si? Ideme na tombolu. Pali. A teraz to hovorím v dobrom, poď. Prosím vás, zatlieskame tomuto človeku, ktorý stojí za tým všetkým, že tu už druhý rok za sebou vlastne sme a že sa to koná jedna úžasná, krásna akcia, ktorá má dokonca aj taký hlbší podtón, nielen, že zašportujme si. Takže ja ti odozdám mikrofón, štátny poklad, moju asistentku Tinu iba na chvíľu, dobre? A povedz niečo milé. V prvom rade by som vám rád poďakoval, že ste prišli, že ste podporili túto akciu. A detičky dúfam, že ste sa zabavili a zašportovali. Tomu ver, že hej, som sa s nimi bavil, bolo to vidieť v tých očiach. A opäť opakujem a použijem slova Peti Vlhovej, niekde tu je, že je krásne vidieť. Musela ísť, ale bola tu pred chvíľou, hovorila, že je úžasné vidieť tú radosť v detských očiach, ktorá je potom zase radosťou pre športovcov, ktorí vidia, že to má zmysel. Otázka na teba, máš to približne zrátané, koľko tu dnes bolo ľudí? Ešte presne nevieme, ale v prvú hodinu bolo cez 500 lístkov, ktoré sa rozdali pre detičky. To znamená, že 500 plus rodičia, úžasné, to chce aplauz. Toto je normálne, že jedna veľká športová masová akcia. No a teraz viem, že táto akcia má samozrejme aj charakter toho, že to nie je nejaká komerčná záležitosť, ale že tu robíme naozaj beneficiu a tí z vás, ktorí ste dnes prispeli, hoci len drobným, nejakým symbolickým, vstupným, dobrovoľným, videl som niektorých hádzať aj papierové mince. Papierové mince ste hádzali, alebo tým, že ste si zakúpili niečo na občerstvenie, alebo tým, že ste sa nechali pomaľovať, tak sa vyzbierali celku pekné peniažky, tak mi prosím Pali prezrať, pre koho a koľko? Ešte nepovedz koľko, povedz pre koho. Vyzbierali sme veľa, ďakujeme. A je to pre občianske združenie Nožička, ktoré združuje detičky s detskou mozgovou obrnou. Máme tu, dúfam, niekoho, kto zastupuje, áno. Tak poďme. Vítame potleskom. To je malá bojovnica, ktorá dnes jedna z prvých dostala odo mňa príkaz, že bude chodiť a dnes aj chodila, čo bolo úžasné, ja som to videl. Ahojte. Seruzíky. Čau. Aký bol dnes deň? Dobrý. Dobrý je slavé slovo, výborný bol. Výborný. Ja som to vedel, že to povieš, bol výborný a úžasný. No a kto bude ten konkrétny dotyčný človek, kto si príde prevziať tento šek? Pekný deň, povedzte dvomi slovami, aký bol dnešný deň z vášho pohľadu. Takže z môjho pohľadu bol úžasný, aj keď trošku zapršalo, ale slniečko vyšlo a týmto by som sa chcela poďakovať hlavne všetkým sponzorom, ľuďom, ktorí sa pridali ruku k dielu a vytvorili takúto úžasnú akciu. Stačí, tak dobre, nebude z vás minister zdravotníctva, ale rozprávate pekne, hej? A my sa ideme teda pozrieť na výslednú sumu, ktorú aj vďaka vám a vďaka partnerom, ktorí tu už dnes boli spomínaní niekoľkokrát, sa podarilo vyzbierať. A teraz prosím pekne sa pripravte na veľmi zaujímavé číslo, pretože na to, že toto nie je nejak extra medializovaná akcia, že toto nie je nič mega komerčné a na to, že je to vlastne nápad tohto, a prepáč, že použijem také expresívne slova, ale tohto blázna, fanatika, pretože to sú ľudia, ktorí ja ich poznám, to sú tí blázni, čo si ide svoje a ide a bude neodbytný a bude hľadať spôsoby, nie dôvody. Povedz nám tú sumu, prosím ťa. Tak suma je 4025,25 €. Ďakujeme. Ja by som to dala takto deťom. A dáme to presne deťom, pretože toto je jedna úžasná suma, je to v prepočte, ak si to neviete zrátať, cez 120 000 korún a to nie je, prosím, pekne málo. Ja by som sa ti chcel hlavne poďakovať za to, že si ma pozval na túto akciu, že som tu mal možnosť dnes byť, zažiť to.
Prišli sme tesne predtým, ako to začalo, čiže sme videli, že to začalo tak skoro z ničoho. A za pol hodinu bol dvor plný detí a všetky disciplíny, ktoré sme mali vytipované, že ako budeme logicky a logisticky postupovať, tak nám to vôbec nevyšlo, lebo zrazu vznikali všelijaké dlhé šóry a medzi tým sme sa fotili a tak ďalej. Krásne. Ja som sa tu cítil veľmi dobre, vďaka stanovištiam, na ktorých som mohol stretávať príjemných ľudí, príjemné baby, basketbalistky vyškerené, čo sa teraz smeje. A nie len tie, samozrejme, biatlon a tak ďalej, bolo to super. Ďakujem vám veľmi pekne. Dúfam, že na budúci rok sa uvidíme znovu a keby aj nie, tak držím tejto akcii palce. Michal, poď aj ty k nám, pretože ty patríš medzi absolútne najväčšie osobnosti a tým som nechcel nikoho iného dať na nejaký druhý, alebo tretí, alebo štvrtý level, hej, pretože naozaj, čo športovec, ktorý niečo dosiahol vo svete, čo športovec, ktorý reprezentuje Slovensko a robí naozaj dobré meno v tejto krásnej krajine, to skôr a úspech, ale Michal snad za všetkých, ak možno o tebe všetci vedia, že si taký hlbavý človek, naozaj uvedomelý, na rozdiel možno niektorých iných potom, ktorí sa ukazujú na vyšších miestach. Ako ty hodnotíš dnešný už druhý ročník tejto krásnej akcie? Tak ja chcem všetkým poďakovať, že prišli. Myslím, že všetci sme sa docítili super. Škoda toho dažďa, ale taká je príroda a nevadí. Hlavne, že vybrali si super peniaze, pôjdu presne na ten účel, ktorý má. Treba poďakovať fakt organizátorom, všetkým, čo sa podielali na tejto akcii, sponzorom, aj vám, že ste prišli. Dneska prišlo oveľa viacej ľudí ako minulý rok a myslím si, že ak sa to bude pokračovať takto ďalej, tak je to hlavne o tom, že rodiny s deťmi môžu prísť a zabaviť sa spolu na nejaké akcie a ja som tu mal tiež celú rodinu, nám sa tu páčilo takisto aj všetkým ukázať deti všetky športy, ktoré tu boli od hokeja až po futbal a tak ďalej, všetky športy, ktoré tu boli. Môžu si potom vybrať taký šport alebo proste môžu si to rekreačne také športovať a to sú akcie, ktoré napríklad mne sa páči, že celé rodiny to môžu stráviť a dúfam, že to bude takto pokračovať. Ďakujem všetkým. Áno, takže máme tu športový klub lyžiarov v Banskej Bystrici, ktorí sa rozhodli na víkend venovať alebo zapožičať automobil Kia Sportage, predpokladám. Koľkí ľudia sa nám prihlási? Môžem ja? Mám tu česť. Prosím vás, plujte na mňa tí, čo chcete vyhrať, nech mám šťastnú ruku. Toľky ste nemuseli, ďakujem. Dobre, ja idem zo stredu, lebo zlatá stredná cesta, ako sa hovorí. Neuveriteľné. Meno je také breznianské, by som povedal. A meno dieťatka, a tým pádom asi rodičia z Kuzmánieho prídu. Karolinka Gertlová. Maminka bude Anička Gertlová. Ak ste tu, tak už teraz môžete sa tešiť, pretože na víkend bude auto zapožičané práve vám. Bude to Kia Sportage a bude to vďaka tomu, že ste prihlásili dieťa do lyžiarskeho klubu. Ak tu nie, tak budeme ju kontaktovať, telefónne číslo tu je certifikát. Tým iba potvrď, prosím ťa, že všetko prebehlo tak, ako malo. Prebehlo tak, ako. Ďakujem ti veľmi pekne. Tak gratulujeme víťazom. Ideme žrebať, Miško, tvoja bude pravá alebo ľavá šťastná ruka a ideme na 28 tombolových vecí a poprosím moju asistentku Tinu. Tinuška, asistentka, poďte. Takže, od 28. miesta až po 7. Od 28. až po 7. budeme veľmi rýchlo čítať čísla a farby hovoriť a vy budete prichádzať a brať si darčekové taštičky, ktoré venovali naši priatelia, firma Slovenka, darčekové produkty od firmy Zepa Invest, Luther a Vila 27. Takže šiesta cena by mala byť Chico trojkolka od firmy Mios a darčekový poukaz pre dve osoby na dvojhodinový vstup na minigolf od rekreačného strediska Vila 27 na Tajové.
13 z teba robí víťazku a vyhrávaš krásnu cenu, to je neuveriteľné, ty sa dneska budeš trojkolkovať. Servus, servus, servus. Ty sa tešíš ako ja, to je neuveriteľné. Toto je listok, nie, počkaj, mne dáš ruku, ahoj. Daj tomuto Ujovi ruku, on ťa vyťahol. A toto je tvoje. To je paráda, čo? Tak, ďalšou cenou je 5. cena, bude to Kadimoto od firmy Baby Svet plus darčekový poukaz pre 2 osoby na 2-hodinový vstup na minigolf od rekreačného strediska Vila 27 v Tajove. Servus, gratulujeme ti, toto ty využiješ. Myslím, že tvoja výška a váha je adekvátna tomuto šlapátku. Ak máš mladšieho brácha, tak si to uži, ak nie, tak počkaj 5 rokov a urob si dieťa. Ďalšou cenou, prosím pekne, bude veľmi krásna cena, je to tzv. Fatboy taburetka, ktorá je od firmy Juras Design a plus samozrejme darčekový poukaz pre 2 osoby na 2 hodiny vstup na ten minigolf na Tajove Vila 27. Je to úžasná záležitosť inak, toto ja mám rád doma na sedenie, môj pes na tom spáva inak. Ty si to vyhrala, my ti gratulujeme, tento sedáčik je tvoj, zvládneš ho odniesť? Pozri na ňu, aká velikánska, pozná tú detskú radosť. Tak, ideme na ďalšiu cenu. Toto je cena číslo 3. Termotáška s produktami od firmy Alfabio Lunter. Darčekový poukaz pre 2 osoby na 2-hodinový vstup na minigolf rekreačné stredisko Vila 27 v Tajove. A tretiu cenu si odnáša, dámy a páni. Vrcholíme 14, zelená. 14. Gratulujem ti, preber si cenu. Čože, ja som len zopakoval víťaza. Druhá cena je pobyt na 2 noci pre 4 osoby od firmy Apartmány Lovnica. Predpokladám, že to bude v Lovnici, v nejakom apartmáne, keď sa to tak volá. Gratulácia, veľká, točí ma dnes telka. Rebeka sa volá táto šťastná baba. Víťazom dnešnej tomboly sa stáva a hlavnou cenu, ktorou je cena, a to je darčekový poukaz na kurz anglického jazyka. English language, everybody has to speak English, because English is the most amazing language all over the world. Bude to kurz anglického jazyka v hodnote 258 €, prosím pekne, 258 €, od jazykovej školy IC Centre, čiže IC Centre, IC, akože ja vidím, áno, lebo ICQ znamená, že ťa hľadám, IC Centre v Banskej Bystrici. Gratulujeme ti, veľký aplauz víťazke! Do you Yahoo? Yes, I do. Do you sport? Yes, I do. Do you vetri? Do you? Od fazule do you? No čo vám iné popriať na záver dnešného krásneho dňa. Dámy a páni, my vám zo srdca ďakujeme, že ste boli Bystričania. Ja pevne verím, že budete vzorom pre všetky ostatné mestá a že sa tu naozaj podľa slov všetkých zúčastnených organizátorov vidíme aj na budúci rok. Prajeme ešte stále krásny deň a dnes večer snáď už len našim fandím. Slovensko, parlez-vous français, Slovensko. Pekný deň, ahojte, dovidenia, ďakujeme. Na záver akcie je vždy najkrajšie to, že príde sem niekoľko tisíc ľudí a naučme deti športovať končí sloganom naučme deti po sebe aj upratať. My vám ďakujeme, že ste boli, bolo to úžasné, bolo to plné srdca, lásky a športu a budeme sa tešiť aj na budúci rok, no a ideme naozaj už upratovať. Čaute. Takže vraj zadarmo. Idem nájsť smeťaka.